roztrhané tepláky a v ruke drží komiks. Už dávno chodí do školy, ale nenechal sa ňou zlomiť. Vychovaný vo viere, že dobro víťazí. A prečo v tých novinách zomierajú víťazí? Raz tí obyčajní ľudia sa v neobyčajných zobudia. A raz tam budeš stáť a možno sa aj báť o to, že svet sa peklo mení. Nečakaj hrdinou a buď tou šancou jedinou. Myšlienky v modlitbách a život na kolenách, lebo čo bolo, to už není. Až príde tvoja hodina, povstáň a buď náš hrdina. Človek proti tanku, akú má si šancu nehybnú generáciu rozhýbať k tancu. Mladý študent horí, horí pre slobodu, aby otvoril oči svojmu národu. Raz tí obyčajní ľudia sa v neobyčajných zobudia. A ty tam budeš stáť a možno sa aj báť o to, že svet sa peklo mení. Nečakaj na hrdinou a buď tou šancou jedinou. Myšlienky v modlitbách a život na kolenách, lebo čo bolo, to už není. Až príde tvoja hodina, povstáň a buď náš hrdina. Budeš stáť a možno sa aj báť o to, že svet sa peklo mení. Nečakaj na hrdinou a buď tou šancou jedinou. Myšlienky v modlitbách a život na kolenách, lebo čo bolo, to už není. Až príde tvoja hodina, povstáň a buď náš hrdina. Sa aj báť o to, že svet sa peklo mení. Nečakaj hrdinou a buď tou šancou jedinou. Myšlienky v modlitbách a život na kolenách, lebo čo bolo, to už není. Až príde tvoja hodina, povstáň a buď náš hrdina. Lebo čo bolo to...